vystupují naši deviatáci. A tým sa im uzatvára jedna krásna, ale aj dôležitá etapa ich života. Kam sa podeli deti, ktoré pred 9 rokmi na tento náš kolotoč posadili rodičia? Ovládate reč, písmo, poznáte históriu, už vás nestrašia ani rovnice s dvoma neznámymi. Dnes prichádzajú krásne slečny, sebavedomí mládenci, ktorí odvážne pozerajú do budúcnosti a prišli sa s nami rozlúčiť.
nič nie je cennejšie než tento deň. Nie je ten. Vážené pani učiteľky, páni učitelia, milí spolužiaci. Títo krásni, mladí ľudia, na ktorých sa pozeráte, sme my, vaši žiaci. Pozrite sa na nás. Jožko, Milan, Lea. Sme to my. Bol 1. september rok 2001. Aký to bol deň? Slnečný, upršaný, bol plný očakávania. Aká bude? Čo nás čaká? Nájdeme si priateľa, priateľku? Už odpovedať vieme. Prvá trieda. Nesmelý vstup, srdiečka bijú akosi rýchlejšie, očak otázniky a v niektorých aj slzy. Bezstarostnosť vystriedali povinnosti. Začali sme nasávať vedomosti, spoznávať svojich spolužiakov, učiť sa žiť v kolektíve, pomáhať si a rešpektovať sa. Od prvej čiarky až po dnešné vedomosti ste boli pri nás vy. Pani učiteľky, pani učiteľia. Usmerňovali ste nás, ukazovali tú správnu cestu, prejavovali nám svoju lásku a hlavne obohacovali našu mysl svojimi poznatkami. Boli i malé šibalstvá, boli aj väčšie priestupky, ktoré sa pomaly dostanú do zabudnutia. Otvorené očka, abeceda, spolulásky, násobenie do 100, vybrané slová, neznáma ich slovnej úlohe, ale aj stále i v našom živote. Ostatné meno vďaka. Pridáme meno pekný, šikovný, cieľavedomý, slovesá kričali, behali, bili sa, spoznávali byliny, ľudské telo, HBO, Pascalov zákon, kde je sever, juh. Boli aj prvé lásky. Boli a sú. Sú krásne, lebo sú prvé. A k tomu správnym tempom dobehnú do cieľa. Pred nami stoja iní žiaci, zaspomínajte si. Táto, sopatá a uplakaná, tento hnedoký večer, rukatá, nohatá, ustrákaný. Dnes krásni, mladí, sebavedomí ľudia, ktorí sú nabití vedomosťami, ale smerní túžbou po živote. Vám, pani učiteľky, páni učiteľia, patrí naša vďaka. Každý z vás, ktorým dnes ďakujeme, ste v nás zanechali kúsok svojho ja s myšlienkou, že predsa ste z nás vychovali civilizovanú ľudskú bytosť. Vďaka patrí aj vám, pani vychovávateľky, kuchárky, upratovačky. Začína sa nový život. Žijeme ho na plnú. Keď končí sa spoločná cesta, smiech zomrel v tichu opustenej triedy, zostali po nás iba prázdne miesta, na zemi kúsok roztrúsenej triedy. V pamäti zbieraš zásve chvíle a v ušiach detí ozmena krokov, poslednou stránkou triednej knihy zatváraš krásnych 9 rokov.